boli dneska s Vickou, lebo dneska bol jenom. A ja som počasí potom odjel. Tým predposledným spolom. Tu neho som prehrali. No a ešte zvolá. Tu ma prehrali, že oni. No, reku, mohli byť druhý. A však boli by, však boli vyhrať. Ale poďme späť!
Výsledok majstrovského stretnutia žiakov tesne pred koncom. Thank you.
Vážení športoví priatelia, skončil sa majstrovský futbalový zápas dorastu 5. Liga Stred. Bože, to čo je toto? Rozhodca! Počkaj! Nič nebolo za čo dávať Račovského. Poď David! Červená. 63. minúta stretnutia, žltou kartou a následne červenou kartou napomínaný hrvatský hráč číslo 11, David